Vítajte pri sledovaní ďalšej časti servisného manuálu k záhradnému traktoru Wolf Garten Expert. V dnešnej časti sa budeme venovať mazaniu, konkrétne mazaniu ložisk a náprav predných kolies a takisto niektorých súčastí pod traktorom. Ako vidíte, traktor sme si dali na stojan a pozdvihli sme si ho. Predtým, než začnete robiť akékoľvek servisné úkony, je veľmi dôležité, dvojnásobne to platí, keď idete pod traktor, odpojiť zapaľovacie sviečky na tejto strane, keďže je to dvojválec, tak aj na druhej strane. Takisto zdvihák musí byť poriadne utiahnutý, táto skrutka, predtým než začnete nohou pumpovať. Či už po kosení a idete čistiť traktor zo spodu, alebo pri servisných úkonoch, ako je tento, vždy v momente, ako nakláňate záhradný traktor, musí akumulátor, ktorý je zvyčajne tu, ja som ho už vybral, aby som nezdržiaval zbytočne, musí ísť zvonku, lebo sa traktor nakláňa, tým pádom by sa kyselina v akumulátore takisto mohla prelievať a snížilo by to jeho životnosť, alebo by ho to poškodilo. To, ako sa odpája správnym spôsobom, si môžete pozrieť v predchádzajúcich častiach, alebo v časti venovanej akumulátoru. Vždy sa uistíte, keď si idete robiť servisné úkony alebo čistenie pod traktorom, že traktor je poistený. Originál výrobca dodáva takúto 85 cm železnú tyč. Mne sa však zdala príliš dlhá, keďže predpis je taký, že traktor by nemal mať väčší náklon ako 30 stupňov, keďže v prípade väčšieho náklonu by mohlo dôjsť k preliatiu benzínu a mohol by sa zmiešať s olejom a mohlo by to vážne poškodiť motor. Čiže ja som nechcel skracovať pôvodnú 85 cm tyč, tak som si vyrobil novú 65 cm a to zhruba zodpovedá náklonu 25 až 30 stupňov. Teraz vám ukážem, ako sa mažú nápravy ložiska predných kolies. Mažú sa viacúčelovým mazivom, ja používam viacúčelové litiové mazivo od firmy MOL. Je to veľmi kvalitné mazivo a používam klasickú dekalamitku alebo maznicu, vyrobenú ešte v Československu, ktorá sa naplní tádeto a používa sa veľmi jednoducho. Pri mazaní predných náprav a ložisk predných kolies tie kolesa sa mažú tuná cez túto maznicu a takisto je ešte jedna maznica tam dole. Funguje to jednoducho. Takúto maznicu si môžete kúpiť cez inzertný portál od 5 do 20 eur alebo prípadne novú od 12 eur. Povolíte ju tu na túto skrutku, následne nasadíte na maznicu, poriadne utiahnete, ja to asi jednou rukou poriadne neutiahnem, čiže to mazivo asi pôjde pomimo, ale môžeme to skúsiť. Vidíte, ide to pomimo. Normálne, keď je to poriadne utiahnuté, tak to mazivo, keď je koleso dobre premazané, alebo to ložisko, tak by malo vytlačať tu na. A takýmto štýlom premažete všetky 4 maznice. 2 na tej strane a 2 na opačnej strane. A teraz vám ukážem, ako mazať niektoré súčasti, ktoré by mali byť mazané mazacím tukom 251 HEP alebo EPH, teraz si už nepamätám presne. Ja keď ho nemám, ako momentálne, tak používam olej HHS 2000 od firmy Wurt a viete si tým premazať napríklad pohyblivé časti tuna, prípadne kolieska žacieho ústrojenstva, ktoré majú na to špeciálnu dierku. Takisto aj druhé a ďalšie 2 na ďalšej strane. Takisto túto pohyblivú časť pár kvapkami a prakticky všetky, ktoré viete dostať. Ukážem vám, že na rozdiel od predných kolies tie zadné nemajú maznice, ani tuná pod týmto. To je len klasická skrutka. Teoreticky tam môžete
pár kvapiek maziva strieknúť. Či to pomôže, neviem. A nasadíte to späť. Potom to nasadím naspäť. Ešte som zabudol dodať, že to koleso musí byť poistené popruhom, ktorý sa upína takýmto štýlom, aby to bolo bezpečné. Pár kvapiek maziva môžete streknúť aj sem. A takisto sem. A teraz pôjdeme pod traktor. Takisto môžete pár kvapiek sem. Momentálne sme pod zadnou nápravou, pri zadnom kolese. Pár kvapiek oleja alebo tuku mazacieho môžete dať aj sem a sem. Pohyblivé súčasti namažte aj tieto. Prípadne pár kvapiek treba streknúť aj tam. Teraz sa presunieme do prednej časti. A ukážem vám, že treba namazať aj túto súčasť, to je súčasť riadenia, pár kvapkami alebo tukom mazacím a všetky pohyblivé časti, ktoré môžete vidieť tam. Prakticky akúkoľvek pohyblivú časť nájdete pod traktorom. Teraz vám môžem lepšie ukázať detail maznice predných kolies. To sú asi tak všetky veci, ktoré ma momentálne napadli. Zadné kolesa nemajú maznice ako predné, čiže takým štýlom ich nenamažete. Ale v rámci možností raz za sezónu treba premazať všetko, čo som vám ukázal, čo je dostupné, prípadne ďalšie veci, ktoré nájdete. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem pekný deň.